Čau ľudia, máme tu ochutnávku v linke, ako vyšľovňovajú auta, chápeme. A ideme si urobiť ešte jednu ochutnávku na tú cukrovú vašu, aby ste to mali lepšie. Lebo tá prvá bola na prd. Tam bolo to krivé, to bolo Preto som si kúpila ešte jednu. Na ochutnávku. Tejto cukrovej vačky. Pretardované, ja viem. Ja to idem otvoriť a ozvem sa vám, áno? Takže ja som si to otvorila tak, aby ste videli, ja som to len všetko akože tak hej, aby ste videli, čo je vnútri, áno? Vyzerá to nejako takto. To vlastne takýto kus obalu, bože, mi to nepadne hlavne. A ideme to ochutnať. Je tam taká rúžovúčka, modrá a taká žltkastá. Ako som už hovorila v predchádzajúcom videu, tak je to dobré, je to sladké. Je to akože až tak sladké. Som to trošku preháňala. Ale je to dobré. A je to dobré, odporúčam to. Takže trošku drahá cukrová vata za 3 €, ale tak čo už? A chutí to dobré. U nás to stojí 2,55 €. A v Česku to stojí 70 korún. Ak je tu niekto, kto videl toto video a je Čech, tak napíš dole do komentáru